Máme tu ďalšie a ďalšie a ďalšie a bude tu furt a ďalšie a ďalšie a ďalšie video. Pozri, čo som dneska našiel. Celkom pekne zabalené a zachované. Prosím ťa, trošku nižšie. Ďakujem velice pekne. Není zač, vosle. Máme tu niečo veľmi netradičné, veľmi jemné a krehké. Je to Xbox Rockstar Game Double Pack R, Grand Theft Auto 3, Grand Theft Auto Vice City, The Box Collection Edition 18+, R Rockstar Game. Vidíš to nádherné balenie v takomto ochrannom sáčku, čo má za úlohu maximálne ochrániť túto starú kolekciu. GTA 3, vydaná v roku 2002, GTA 4, Vice City, chcel som povedať štvorku, je teda Vice City vydaná v roku 2003. Za jeden rok stihli urobiť dve hry, to sa mi nejako teda nepáči a nejako tomu neverím. A toto je pitlík. No. A tu máme túto Collection Edition. Je to taká trošku netradičná edícia. Mne osobne sa to páči a zároveň nepáči. Poviem hneď dôvody, prečo sa mi to nepáči. Umbrella Corporation. Pekné to vypadá, pekné to aj je, je to rarita, má to určitú hodnotu do takých 38,8 centa podľa mňa. Klamem, nakoľko sú tu dve hry, tak 48,8 centa, aby sme boli presní. Takže takto to nejako vypadá. Čo je toto? Zľava, sprava, všetko sa tu ligoce a trbliece. Zozadu vidíme krásne obrázky. GTA 3, Liberty City, Vice City, Miami Retro, 80. 70. roky. Asi tak nejako vidíme nádherná edícia, ktorá je taká lesklá. Všetko sa tu leskne. A znútra vidíme krásne predné obaly, čo je vlastne len kartón, ale takto z boku, keď si na to človek trošku potrpí, že sa na to aj tak pozrie a povie si, dobre to vypadá, nevypadá to dobre. Takto to vypadá nasledovne a takto to vypadá nasledovne. Takže skúsime vyťahnuť tieto dve hry z týchto obalov. Takže mám nápad šup, šup. A teraz naraz, pozri na to. Double pack, tak double, dvakrát. Nepodarilo sa mi to, takže ešte raz. Ukáž. Čo, kde vznikla tak technická probléma. Ešte raz, poď. Pripravím sa a naraz to skúsime. Výborne. To je o rýchlosti, o ničom inom. Takže takto vidíme, že vypadajú tieto nádherné obaly, tieto... Táto hra, že Xbox Collection a takto zozadu, takto nejako to vypadá. Tento obrázok, ktorý je strašne krehký, ale je vcelku zachovaný na to, že to pochádza z 2003 roku. To znamená, že už to má 17 rokov, takže opatrne, aby sa to nepoškodilo. Nechceme utrpieť žiadne psychické a hlavne fyzické zranenia pri GTA Collection. Pozrieme sa, čo vlastne skrýva táto edícia vnútri, priamo v obale. Mne sa osobne páči to, že sem dali takýto obal a nepoužili vlastne klasický obal. Chápem, že toto kartónové púzdro má nahradiť ten klasický obal, ale aj tak. Podľa mňa to je totálne také veľmi lacné. Však sa pozri. Vidíš, že veľmi lacné to pôsobí. A vlastne takáto edícia tu je. V balení nájdeme samozrejme disk. Holý disk, ktorý je v takom stave, akom je. Mimochodom je full kryštálový. Full kryštálový. Ale aby som mal istotu, že tam není ani prach, ani otlačok, ani špina, zoberieme našu nátierkovú utierku, ktorá je tak drahá a tak nanotextilovaná, že párkrát to prejdem a vlastne zistím, že všetko, čo tam bolo, už tam není a všetko, čo tam není, už tam je. Je to nádherné a tento Umbrella deravá korporácia, úžasné. Vidíš, aké krásne
DVD, toto je ešte DVD-ROM Microsoft. Wow, to je ešte prvý klasik Xbox. Pozrite na tento krásny holografický projektilný projektor. Alebo teda niečo ochranné. Neviem, kam to dáme, aby sme to nezničili. Tento DVD obal si môžeme vybrať. A toto zelené púzdierko je veľmi drahý, netradičný, zelený, prírodne rastúci kov. Tak toto si vlastne chcem nechať. To si položíme vedľa, aby sa tomu nič nestalo. Takže máme tu zatiaľ obal z papiera. Máme tu zatiaľ CDčko, ktoré je asi plastové, že? A máme tu tento papier, ktorý je asi z papiera, keď už je to papier. To znamená GTA. Sem ide jedno GTA. A sem, pozri sa na to. Pozri sa na tú lesklú časť. Úžasné. Dobre, a ďalej. Toto si dáme na bok zatiaľ. Aj táto uhnívolé voca zblbá zatiaľ, pekne pomaly. A máme tu Grand Theft Auto 3 Welcome to Liberty City. Veľmi dizajnované, veľmi pekne spracované obrázky. Zozadu vidíme rozložený kontroler. Tento kontroler je európsky, to znamená EU extrémne ubohý. Oproti americkému. A vnútri čo nájdeme? Vidíme samotnú grafiku. Veľmi krásne spracovaný tento manuál. Samotné rozloženie Xboxa, že má 4 konektory. To aby si vedel. Getting started. Starting up. A pozri, tu máme tu Portland. Santon Island. Bridgen Tunnel. Map. Seidine Valle. Transponting. Transpontatione. Máme tu kabriole, toto, a máme tu plánne. Mimochodom, toto sem načo dali, keď vlastne v skutočnosti tu nemôžeš ani lietať. Máš tu hybridné lietadlo, ktoré sa volá Dodo, a to je ako celé. No, pán je trošku širokouhly. To vidno, že vtedy ešte dávali tú novú technológiu. 16 k 9, no. Na tretí pokus som to už nejako zo seba vymáčknul. Pozri na to. Jaké pekné adresné. To som teda nečekal, takéto masochistické krásne obrázky. Tie spomienky, keď som to hral ešte na PlayStation 2. Tu máme Population Radio Station. Vidíš, aké to je úžasné, adresné a masné. A pozri, tu máme charaktéry, s ktorými sa stretneme a pre koho makáme, alebo s ktorými budeme makať, alebo proti komu budeme makať. Tu je pupkatý Bill a tu je nejaká devka a coura. Samotné ostatné postavy La Mexicane. Tu máme Real Estatione Safe Securatile. A toto neviem, čo to je. To budeme si žrať celú hru konzervy ako život. Výborne. Tu máme zase asi nejaký sound. Ted Hound. Tu máme asi nejaký soundtrack napísaný. No credits. No aspoň dvaja ľudia na to makali teda. Varianty. Keby sme chceli zavolať do Rockstaru, že nám to nejako nefunguje po 17 rokoch, tak nám asi pomôžu. Alebo nás pošľú kade ľahšie. Alebo povedia, kúpte si šarkártu. Wow. Krásny plagáčik. Výborne. Pozri, toto sú zase tie dvojpohľavné veci. Takto. Opatrne. Toto už je hodnota. Vidíš toto? Vypadá to drsne, čo? Co to je GTA? GTA Rockstar, wow! A zozadu máme takúto krásnu mapu s popiskami. Všetko možné k tomu. Pozri na to. Takto vypadá to mesto. Moje obľúbené mesto bolo samozrejme druhé mesto. A tretie mesto... Nie, tretie mesto tam bolo letisko, to bolo nič moc. Prvé mesto nič moc. Druhé mesto bolo asi stále najlepšie. Hlavne preto, lebo to bola strašne dlhá časť. Teda akože také dlhé cesty. Kokni, aký má pupek. Úžasné, dobre, táto mapa ide nabok. Ideme sa dostať konečne k tomuto, pozri, hadríček. Je to Vice City. Jako ma začalo napínať, ale to je asi z GTA Vice City teda. Takže Grand Theft Auto Vice City. Vidíš tento obrázok? Mimochodom, táto hra sa podobá moc trošku takomu štýlu ako Scarface. Minimálne tam ten barák v strede, medzi ostrovný barák tam je. Takže je to také moc šialené. Čo tu máme? Takisto dve knižky, teda jednu knižku, jednu mapu a samozrejme jedno CDčko DVD.
A my si vybereme tento obrázok, lebo tieto obaly, ktoré sú ušľachtený kov prírodný, nerastrúca surovina, je veľmi, veľmi cenný. Ale pozri na tento kus papiera, ktorý je taký, aký je. Je farebný a ukazuje, že to je Vice City. Kokniaku má prdel. Červenú a rúžovú a šedokrémovú. Kokni na tú couru. Katastrofa. Čo si myslíme o CD-čku? No, čo si myslíme o CD-čku, že trošku by si to zaslúžilo vypucovať. Takže vypucujeme to, túto treba vypucovať. Hovorím vypucovať, dobre. Hlavne veľmi dôležité je to takto vypucovať. Táto nanotextilová látka je úžasná. Vyčistí všetko, dokonca aj teflonovú panvicu po vajcách. Ale tu ja vidím trošku malý problém. Ano, ešte tam ja, musíme to dobre zatlačiť. Aj keby to prasklo, nevadí. Hlavne, že to bude čisté. Jako lalialialia. Komu uliali? Neviem, komu uliali, ale pozri na tú kryštálovú čistotu. A to je samozrejme Grand Theft Auto Vice City holodisk. Opatrne. Takto sem, dobre. Pozri, hadriček, môžeme si položiť sem. Ale uhni, vole. No a Vice City, Tovis Gite. Neviem, ako Travis, ktorý išiel robiť git, hnedý git do Vice City. Už sme to pochopili. Vlastne manuál je taký istý, takže aj dizajn bude taký istý. Spracovanie. Veľký rozdiel v grafike teda není. Maximálne v efektoch a v prostredí. Ale tu aspoň máme krásne farby. Vieš, také typické. Pozri na čomu sa smeje. Mr. Colgate Total. A tu je Colgate Total. Čomu sa smeje tento Colgate Total? Ja neviem, čomu sa smeje Colgate Total. Pane Colgate Totali, getting a road. Pozri, motorky sú tam. Slnko tu je. To by to čakal, že napríklad v tropickom Vice City bude slnko, že? Pozri na to, tá hudba, to prostredie, tie devky, to sejvovanie, to bolo úžasné teda. Pozri na tie paneláky, ja neviem, to je panelák? No nejaký barák štvorizbový. Pozri, Ammunition Shop. Tam si si vedel kúpiť muníciu. To by to čakal, som si myslel, že tam dobíjaš na mobil. A tam si mal fakt v skutočnosti, kedy si taký telefón. A taký futuristický, vieš, takú tehličku ešte, takú šedú. Cihlu ze stavby a potom, keď si to mal v ruke, tak sa už ani tá detská nemocnica nedokázala postaviť, lebo tá jedna cihla chýbala. Emotion, no bude emotion, čo skoro. Pozri na to. A teraz ide najdôležitejšie. Takýto posterik s mapou. Zase to isté, čo vlastne spravili GTA 3. Len tuto takto vypadá tá mapa, teda nie mapa, ale vlastne takýto poster. Vypadá to moc korektne a nobl. A tuto máme trošku iné. Najprv si to pozrieme takto zo spodu. Tuto máme, že keď sa chceš prihlásiť napríklad na gitarové učenie, potom beh s motorovou pilou, monotón koktély, fízli, šup, šup. Alebo potom skok z motorky a Ammunition Shop teda k tomu rovno. A tu na stavbe tam sú dva psi, ktorých vlastne ani není vidno, lebo tam nie sú. Ale sú tam. Tak potom neviem, kde sú teda. Dobre. Počkaj, ako by som to mohol preložiť tak, aby sme videli všetko. A tu vlastne vidíme toto prostredie. Tu sa nachádza ten dom. Ten exkluzívny dom. Scarfaceov dom. Tu sa nachádza porno štúdio. Tu máme letisko, myslím sa, že toto je asi vojenská základňa, prístav, tu máme pláž, tu niekde začíname, mrakodrapy, policajná stanica, Ammunition Shop, nejaké malé ostrovy, asi golf club, tu je vlastne napísané golf club, takže sú tam golfové lopty a vozy golf club. Úžasné teda, úžasné, pozri sa na to, krásny plagátik. Ale aj tento plagát je veľce krásny. Vidíš, toto je všetko také nádherná edícia. Výborne. Ktorá bola zabalená v takomto igeliťáku. Vieš? Igeliťák. Dobre, stačilo od prezentovania igeliťáka. Vyhrnieme si rukávy a pustíme sa do práce. Tak. Ochranné brýle sú hore. Nemusím predstavovať kolegu, ktorý tu pracuje, ale prišiel na návštevu. Hadríček odložíme do bezpečia. Nanotextil. Dobre?
Takže. Začneme. Niečo mi tu chýba. Niečo mi tu chýba. Môžem sa spýtať jednu vec. Kam som dal obal? Do San Vice Liberty City. To zmizlo? Ona sa to Aha, mám to. Už som sa zľakol, že sa to skrylo. Tu je to. Vidíš? Svinia jedna sa to skryla. Takže musíme si tu trošku poupratovať. Jeden disk, druhý disk. Dobre. Páď sem. Počkaj. Ja mám jeden nápad. On si myslí, že nepôjde sem. Profesionál vie ako na to. Dobre. Takže disky si dáme sem na bok. Začneme s týmto. Pekná edícia, pekná krabička, ale musíme to urobiť, lebo to si pýta toto vystrihnutie, aby to bolo veľmi pekné vo vitrinke, keďže škatulkové. Vidíš? Tak človek si toto vie nalepiť tak do takého svojho zošita, že aha, GTAčko, vieš. Sem dáš lepidlo, to si nalepíš, také obrázky, napríklad aj túto ženu nepotrebujeme, ani toho chlapa. Ale sem si môžeš vlastne toto telo vystrihnúť a napísať tam, že aha, veľký pekáč, aha, dáme jeden presník dole, hop, a cecek už je není. Pozri, polprdel, tomu zástrih urobíme, aspoň, že vieme, kde to je zastrihnuté. Tuto to takto nostriháme, tuto takto, dva knoflíky zostali, výborne. Naše knoflíky máme radi, kde je zbytok? Zase kde je zbytok? Tu sa to skrýva, ale. Pane GTA 3, no tak je to suché obaly, chápeš? Suché, ale jaké sú to suché obaly? Komu sa páči už len takýto obal, že zostal by? Takto to o mnoho lepšie vypadá. A takto ešte, lebo môžeš to takto spojiť. Takto. Tak, a teraz keď to takto dáš, tak to je vlastne grtvlice. No a každý bude vedieť, že to je grtvlice. Grtvlice. A to si môže strčiť aj do pice. Tak, čelovka není, takže ja nemusím rozmýšľať zbytočne, prečo má túto ten pán, ten gulomet v ruke, alebo teda M16. Môžeme si aj toto vystrihnúť, keď chceme. Je to taká dobrá vystrihovačka, ako na to, že to má 17 rokov, stále sa to dá vystrihnúť pekne. Vieš? Keď pekne dodržiavaš proste tie zárezy, výrezy, tak to vieš napríklad spojiť. Tak toto máš také, aha, vidíš? Má to hlavu? Nemá to hlavu. To je všetko veľce pekné. Kartón. Čo ty na to? Môžeme to prestrihnúť. Takto. Alebo to môžeme takisto si celé roztrhnúť. Pozri sa na to. Vidíš? Takto vypadá napríklad tento kartón znútra. Tak toto je obyčajne prilepené. Takže toto si viem predstaviť, že to pôjde. No, nešlo to takisto, ako som si myslel, že to pôjde. Ale dajme tomu, že to išlo celkom pekne. Dosť dobrý tvrdý kartón, taký vieš, lebo tam je tá masnota, taký masný papier, niečo na pečenie, keby si chcel tie buchty robiť. Takže, vidíš, jak sa túto to pokrčilo, túto to vlastne vidíš ten papier, z čoho je to skladané. Mám rád ináč takéto výstrihovačky. Sú to dobré také srandovné veci. Je dobré, že napríklad aj keď máš takúto hru a už tá hra ťa nebaví, tak stále vieš ju využiť, vieš. Že ja iné využitie by som si nevedel predstaviť, ako skúšal som to napríklad darovať niekomu, ale každému, komu sa to ukázal, že to mám, že tu máš, ak sa páči, uži si to, každý utekal, neviem, ako čo sa stalo, asi si myslia, že to je nejaká bomba, alebo neviem, nejaké staré ponožky, tak hovorím, keď to nikto nechcel zadarmo, tak musím nájsť nejaké využitie. Toto využitie asi najideálnejšie. Strihanie mám rád. Je to taká moja práca. Tieto nožice mám takisto rád. A rád si tak vystrihujem len tak. Nemusím presne napríklad strihať. Tuto môžem vystrihnúť tiež. Vieš, napríklad tieto obrázky takto krásne viem vystrihnúť. Môžem ísť aj presne. Musím ísť presne, ale vidíš, jak som to pekne urobil na krivu. Také je pekné to je. Tak, a mám pekný obrázok. Môžem si napríklad podložiť kávu. Zozadu tak toto vypadá ako taký soundtrack, vieš, ten back cover. Dobre, tvrdý kartón to je.
A to strieľa až moc. Tak. Vidíš? Tak. Ty, ešte tu máme dosť veľa nastrihania, pozerám. Ešte toto sme neprestrihli. Toto sme neprestrihli. Môžeme vystrihnúť moje tieto štvorčeky dokonca. Takže môžeš si to takto predpripraviť. Môžeš tie obrázky potom povystrihovať, keby si chcel ich nalepiť. Napríklad urobiť si kľúčenku. Má to tak viac, také väčšie využitie. Vieš, môžeš to takto presne strihať. Takto, takto. No, maximálna kombinácia. Počkaj, toto nie je nič. Dobre. Tuto sú tie obrázky. Takto šikmo, takto, aj takto rovno, vidíš? A takéto krásne kľúčenky má z toho. Urobíš si tam dierku a hneď vieš zavesiť ten kľúč na záchod od benzínovej pumpy. A vieš, kde si to dal a na čo to tam je. Dobre. Tu máme túto mapu. Tak, tak. Všimáš, jak sa držia pri sebe. To si myslíš, že v jednote je sila, ale sú len dvaja na to. A tuto pozri ten papier, že jak je skladaný, že to je veľmi zaujímavé. Ale ten krásny zvuk toho trhania. Úplne, všimáš, počuješ to? Krásne. To je také, vieš, úplne ako keby si lúpal hrášok. Dobre. Výborne. Tak. Ale zostalo ešte teft auto. Tak. Tak. Všimaj zase, koľko bordelu sa dokáže vygenerovať z takýchto vecí. Tu mám velice dobrý nápad. To znamená, pozri na to. Takto. Je to takto nejako. Vieš, to môžeme aj takú dekoráciu, takú salónku. A takto sa to tiež pekne strihá, že takú harmoniku vystrihneš. Takže to je veľmi pekné ináč. Môžeš to dať do daru, napríklad keby si chcel niečo zabaliť, také krehké, tak to môžeš s takýmto papierom vyplniť. Takže má to strašne veľa účelov. Stále si to nájde proste ten cieľ toho, že není to len odpad. Je to proste, napríklad teraz to je maximálne na prevaženie nejakého krehkého porcelánu, to si dáš do krabice a vieš, že sa ti to tak pekne neobije, že to je taká kvalita. To je taký pekný tvrdý papier a taký pekný, že voľakto napríklad získa tú porcelánovú vázu, čo si objednal a potom si prečíta, aha, toto je čo, to je zaujímavé, to si poskladám. Takže toto môže byť napríklad aj hra pre také menšie deti, napríklad od tých, neviem, 3 rokov, väčšinou GTAčko je od tých 3 rokov, však to hrajú samé deti. Dobre, tuto máme ešte 2 knižky. Veľa odpadu tu je, veľmi veľa odpadu tu je. Vidíš? Počuj ten zvuk. Zbožujem takýto zvuk. Praskanie skla, takéto papiere, to je moje. Joj, zase som to spravil. Menšia chybička v réžii. Žíma, že ak sa toto pekne rozpadlo, že túto už to vlastne nedrží, tak tieto papiere sú vlastne o ničom. Skúsime tie papiere teraz zložiť, ak sa podarí. Neviem, toto sú ešte nejaké. Áno. Pozrieme sa na to ako sakota. Sakota si s týmto povede. A myslím sa, že sakota nemá ani problém s tým. Vidíš? Tak. Potom ešte, čo tu máme? Čo som chcel urobiť? Viem. Skúsime urobiť takú fintu. Takto. Takto. To sa asi nepodarí, ale dajme to. Ale podarí sa nám to. Skúsim tak zmenšiť tieto informácie, aby toto bolo také cestovné balenie. Prečo nie? Dá sa to určite tak zmenšiť, tie základné infošky. Vidíš? Takto. Počkaj, nevidím. Takto. Tak. Ja si myslím teda, že takýto manuál úplne stačí vyrábať. Je to
Je to vlastne také, taký manuál, že všetko tu je napísané, zbytok si domyslíš a vlastne ochraniš aj stromy, lebo je to dosť maličké a praktické napríklad do kapsičky. A tie tváre, čo? Jak sú také prišerné teda. No a napríklad toto je tiež jedna varianta, všimne na to. To je taký, taký trojuholníček. A všetko tu máš. Všetko tu máš napísané. Vidíš aj mapu, nejaké vlajky rádiovej stanice, kto to vyrábal a tak. Napríklad tu vidíš, že to robil nejaký Jeff. Ale tam není ďalšie meno. Dobre, taký šarkan, je to kocka, je to šarkan, je to trojuholník, všetko v jednom, GTAčko. No, tu máme toto krásne CDčko. Mimochodom, to je fakt ako neskutočné, že sa to jak zachovalo za tie roky. Ale musím, ujujuj, nekvalitné CDčko. Už sa to tu rozpadáva priamo. A to musím povedať, že to som nečakal teda. Takéto niečo. Takýto rozpad. Je to moc krehké oproti iným. Takže je to moc nekvalitné. Čakal som teda od tejto spoločnosti o mnoho korektnejšie. Uvidíme v ICT, ako je na tom. Predsa to je retro. Ale vidím, jak sa to rozpadá. Vidíš, normálne sa to lúpe. Tuto vidíme asi ten najväčší problémik. Najväčší problém. Všimáš? To praská, to je príšerné. Ja som toto teda nečakal, že takéto nekvalitné môžu byť disky. Ale toto sú asi tie najlacnejšie. Takže Rockstar veľmi sklamal, že ako si to dal vyrobiť. Toto je neskutočné. Aha, Grand Theft Auto Vice City. Pekné. To sa tiež dá urobiť ako kľúčenku, ak si túto takto vyvrtáš, alebo túto napríklad. Ako vidíme, toto je totálne krehké. To sú asi nejaké, divné disky. Také to som ešte nemal. Šíma na to úplne ako také divné sklo. Hop, všade to mám. No. A ideálne napríklad pre deti, ktoré radi skladajú. Netreba hneď drahé Lego Technik. Stačí aj takéto. Čo by si si viac prial? Tak ako, pozri sa, je to GTAčko, deti to majú radi. Ja nevidím dôvod toto niekomu nedať a určite by sa potešil, však vieš, koľko hodín ti to dá poskladať to, polepiť to, zlepiť to, aby to dávalo nejaký ten zmysel. Aha, jaký pekný obrázok. Vidíš? Tuto frizúra. Taký Elvis. Tuto taká briadka, taký Turek. A tu vidíme asi niečo. Tu je nejaký jazyk. Tu. Pusinka. Úžasné. Ja som veľmi prekvapený a veľmi spokojný s týmto. A jednoznačne, aby sa nepovedalo, že sme tu robili len bordel, tak ten bordel aj odložíme. Čo ty na to? Krásne, prehľadné, poctivo, ručne vyrobené. Vidíš, koľko? To bude asi stavebnica, také 9873. Že? Ručne vyrobená, takže dvakrát takéto niečo jeden človek nevyrobí, ani iný by nedokázal takéto niečo vyrobiť. Ručne to je vyrobené. Ako sa dostanem tam vzadu tým, to neviem teda. Tak. Či máš? Trošku to je o mnoho lepšie, ako to bolo. Počkaj, mám tu takýto kartón. Využijem aj tento kartón. Tak pozri sa, vidíš? Toto je maximálne využitie každého jedného stebla, papiera a tak. Handrička. Nano handrička. Tak. GTAčko si zobereme, do tašky ho vložíme. A tu nám zostal trošku tak menší
bordel, ale aha, nádhera, je to. Dobre, toto si ja potom zvlášť sem presypem. Takto vypadá vlastne teraz tá edícia. Vidíš? Urobil som takú maximálnu konvertazizáciu. To si myslím, že to, čo sa zmestilo do takýchto dvoch obalov, teraz sa to zmestí jedine do takéto tášky alebo takéhoto pytličku. Je to priam neuveriteľné. Veľmi som rád, že sa nám to podarilo spraviť podľa túžby zákazníka. A teraz to bude, nie že Vianoce a Nový rok, to bude vlastne taký sviatok pre tie deti, ktoré majú radi takéto skladačky a hlavne GTAčko, že taký sviatok ešte neexistuje, takže super. Vidíš, každý vidí, že to je GTAčko, krásna edícia, výborne. Veľmi dobre sa to podarilo a to hlavne vďaka technológie Sakota. Sakota z Dakoty. No.